Mám rád históriu a prirodzene k tomu inklinujem ako chlapčisko k nožom, tak vlastne máme, zrejme sme jedni z mála, ktorí majú vlastný nôž, ako dalo by sa povedať národný. Prakticky sa tomuto venujem od toho 82. roku, kedy som našiel prvé kusy starého pána Lenharta na polici položené, zaprášené. Keďže tá história ma baví, čo sa týka remesiel alebo remeselného spracovania tých starých vecí, chodieval som k rodine Lenhartovcov a osobne s pánom Lenhartom som preberal nielen akože technológie rôzne, ale hlavne som si všímal tých originálov, ktoré ešte jakšťač existovali. Hej, takže to ma, to remeselné spracovanie ma vlastne zaujalo. Tieto ručky, čo som ako pozisťoval všetko, tak sa robili od orechových cez slivkové, dokonca z hrabov, z hrabového dreva. Som si vlastne preniesol na model, urobil som si ručku takú samú, len som si proste urobil to, čo som videl, jedna ku jednej, hej. Pre mňa to bolo smerodatné. S týmto malým trojkou alebo štvorkou, ja urobím tieto výseky bežne, hej. Dostanem sa aj sem, hej. A všetko, vlastne to len vyvalím, ako, no, jak je rastené, tak musíme využívať aj toho, z tej štruktúry toho dreva. Ono s tým jedným nástrojom, alebo s dvoma, troma, hej, dláckami vlastne sa dá urobiť celý nôž, sa dá vyzdobiť takto, ako je. Používam nákovu samozrejme. Trň sa urobí, špica, klín sa vykuje, no a potom už sa obrusí prebytky toho materiálu, ktoré nepotrebujem. Všetky nože, ktoré od tej doby robievam, sú výsledkom zháňania, dokumentovania a proste každý jeden je originál, hej, nález, je to dedovízeň a podobne, hej. To je vlastne tá podstata, že tento nôž vlastne súvisí s históriou pastierskej kultúry na Slovensku a prakticky každý jeden z nich je originálom, hej. Dva rovnaké som ešte nenašiel za to celé obdobie. Každý z tých nožov podľa všetkého robili si pastieri sami. Prípadne po chvíľkach na pastve, hej, keď mali chvíľočku, a gukováčovi si chodili pre čepielku podľa toho, čo mám ako zdokumentované. Od nejakých 4,5 cm až do nejakých 12 cm. Dlhšie nože sa im ani neuplatili, alebo proste boli im zbytočné, alebo im v teréne prekážali. V tomto stave ho obalím papierom na fest, hej, ako na tuho, a vylejem ho cínom. Hej. Keď ho vylejem cínom, tak už môžem vyvrtať dieru na trň noža, hej, ktorý osadím a zafixujem buď lepidlom alebo plastom nejakým. Teraz je kopa týchto lepidiel, ktorými sa to dá zafixovať. Hej. Tuto vlastne rozbehnem dve dierky vedľa seba a rozbehnem ich do diery, proste do ktorej zasadím. Stačí obyčajný papier, ktorý je vlastne faxovací papier, nič zvláštneho. Obalím si rúčku tak, aby mi zalialo ten zámok celý a aby sa to už nedotklo už hotovej vyliatej časti. Páska, tiež žiadny zázrak, je to obyčajná páska. Tak, zafixovať, potom sa toto prebytočné, tak nemusíte, ale ja si to väčšinou tak robím. Každý nôž má vlastnú konštrukciu, alebo z 90%, keď ich dáte vedľa seba, alebo
pozostatky z tých nožov, pokiaľ si je nájdete vonku. Hej, a zistíte, že majú veľmi, veľmi podobný tvar, nielen teda tvar, ale aj hrúbku čepele, rôzne užitkové vlastnosti, žiadna ostrá hrana na rúčke, hej. Proste dalo by sa povedať, že sami si vyvinuli vlastný nôž, ktorý im presne pasoval do rúk, alebo do ruky teda, s tým, že aj keď aj ten starý originál, keď chytíte aj teraz do ruky, zistíte, že má naozaj praktický tvar a zrejme aj užitie. Je to vlastne samostatná jednotka u každého noža. Jak som už spomenul, dva rovnaké som nenašiel, čiže ani tá chuť, alebo tá práca s toho pastiera alebo toho výrobcu bola ojedinelá, hej. Forma je riešená tak, že je presne pasuje. Dobrem si. Najlepšie akýsi popruh plátený, ktorý najlepšie kopíruje materiál. Tak. A idem. Hej. Koľko sa dá, si to omotám až hore, ale tak, že sa to bude prekrývať. Lyžicu, ja som si urobil sám, je tak stará, ako robí nožíky, takže vidíte, že by ste museli zobrať kladivo, aby ste museli, keby ste chceli zničiť. Toto chvíľočku trvá, pár sekúnd, a toto je vlastne už všetko nachystané. Tu je to natesno, spodom to nevytečie. Toto je všetko nachystané na to zaliatie. Možno, že niekto povie, som zbytočný tradicionalista, ale keďže som vyučený kováč a tá história ma bavila, tak v prvej rade si nevybrusujem čepele z nejakých materiálov kúpených proste. Základný materiál si zoberiem proste kus železa alebo primeraný kúsok železa a využívam ten materiál tak, ako sa využíva voľakedy. Proste sa urobí prvá špica, hej, klin sa urobí, tren do ručky a tie postupy pri výrobe ručky sú tie samé. Hĺbka rezu sa urobí, hej, aby tam niečo ostalo aj po opracovaní toho cínu, ktorý sa zarovnáva priamo s drevom, hej. No a vlastne to nebola len ozdoba, niekto povie, že to bola len čačka alebo na tom, ale nie. Ten nôž, každý jeden mal svoju akože vlastnú vlastne anatómiu toho rezu, všetko odpovedalo tomu, že ten nôž mal oveľa väčšie možnosti byť odolný voči tlaku, ťahu a podobne. Hej, takže všetko na týchto pastierských nožoch, čo som doteraz zistil na nich, teda osobne, absolútne ako využitie toho materiálu, tak samo jak cínu, prípadne olova, aj také som našiel s olovom vylievané. Hej, ale s tým, že ten pastier už vedel od začiatku, čo chce, čiže užitkový nôž praktický a často aj nezničiteľný, hej, dal by sa povedať. Jediný problém pre tento nôž bola vysoká trava na hlboké listie, tam sa ťažko hľadá. No a skúsime, či sa nám to podarí, to aj ja som rád, keď sa to podarí, hej, ale niekedy to nie je. Teraz šup. Hej, takže stačí, aby ste zobrali akýkoľvek polodráhok, kam toto urobíte, tak vám zo šedivého ošmieglovaného
cínu ostane lesklý chromovaný. Vlastne som si splnil to, čo som chcel, ale stále to nie je uzavreté, hej, stále sa dajú nájsť buď staré originály, alebo proste torza z týchto nožov. A na každom jednom noži vidíte, že je to originálna, jak robota, tak aj tá fantázia toho pastiera pri tej jeho práci na tom noži. Na tieto nože není žiadna literatúra, akorát, že by som nejakú jas spíchol dokopy, lebo pri tej stovke, čo mám zhruba, už by sa patrilo. Tým, že vlastne aj u mňa môžem u každého noža povedať miesto nálezu, prípadne obdobie, kedy sa vyrábali, lebo sa vyrábali zájem tomu od stredoveku do začiatku 19. storočia, pokiaľ sa nezačali robiť strojné nože, továrenské nože a tak.